a ako je možné, že jeden osamelý človek sa pustí do takéhoto veľkého diela, ako je preklad celej Biblie. Jozef Roháček sa narodil do veľmi chudobnej rodiny. Na kopaniciach Jazviny nad Starou Turou. Tá rodina mala 5 detí. On mal taký nešťastný osud, že tá rodina bola veľmi chudobná, tak vlastne ho jeho strýko adaptoval. On vlastne vyrastal v jednej cudzej rodine. Boli príbuzní, teda z tých kopaníc Jazviny sa potom odsťahoval na iné kopanice a v rodine Alušicovcov žil, vychovával, začal chodiť aj do ľudovej školy. So svojím strýkom, veľmi nadaný, tá nemčina sa na ňoho lepila priamo. Rodina Alušicovcov bola evanjelická a oni ho aj občas zobrali do kostola. Taký zlom v jeho živote nastal, keď mal 17 rokov a stretol sa so sestrami Rojovými. Je známy na Starej Ture jeden taký dom, volá sa to Dom pri potoku, kde sestry Rojové žili, a sa zachovala aj jedna taká zaujímavá kresba. Nevie sa, kto ten dom namaloval, ten dvor, ale v pozostatkoch Jozefa Roháčka sú v jeho zápiskoch také náčrtky, kresby. A niekto to nejak odvodil, že asi pravdepodobne to sám Jozef Roháček nakreslil. A tam dostal on prvýkrát do svojich rúk českú kraľickú Bibliu. Ja pripomeniem, že ten čas, o ktorom hovoríme, je koniec 19. storočia. Je to čas rakúsko-uhorskej monarchie a o tom, prečo práve sestry Rojové sa stretli s Jozefom Roháčkom, možno by ste vedeli povedať vy. Vaše občianske združenie Sluha vlastne sa venuje odkazu sestier Kristýny a Márie Rojových. Ako sa oni vôbec mohli stretnúť? Ako k tomu mohlo prísť? Prečo ten záujem zo strany sestier Rojových o neho? Tak v prvom rade treba povedať, že Jozef Roháček už niekoľkokrát navštívil kostol na Starej Turej a sestry Rojové už v tej dobe boli známe svojou duchovnou prácou s mladými ľuďmi. Z tej histórie Jozefa Roháčka vieme síce, že chodil do kostola, ale nebol s tým celkom spokojný. Sedával pri orgáne, kde boli aj ostatní mladí ľudia, ktorí tam robili neplechu a vyrušovali, a Jozef Roháček sa pravdepodobne necítil celkom duchovne naplnený bohoslúžbami v evanjelickom kostole. Preto, tak ako aj iní ľudia, prišli pozrieť do toho domu pri potoku, kde Kristýna Rojová pôsobila, a hneď po prvej návšteve musel konštatovať, že tam je úplne iná atmosféra. Tam sú ľudia, ktorí čítajú Bibliu, ale nie je to pre nich len nejaká kniha s dobrými radami, ale berú ju ako živé slovo, ktoré má moc, ktoré je slovom živého Boha. A tu pravdepodobne už prvýkrát sa zrodila taká myšlienka, že Jozef Roháček preloží túto knihu do slovenského jazyka. Aká bola vtedy situácia? Čo mali vtedajší kresťania na Slovensku k dispozícii, čo sa týka Božieho slova? Z čoho čítali? Bola kraľická Biblia. Kraľická Biblia, ktorá bola známa, najmä rozšírená v evanjelickej cirkvi. Existoval aj katolícky preklad z Vulgáty, takzvaný Palkovičov preklad, ktorý bol napísaný v bernolákovskej gramatike. Samozrejme, že ten kontakt a ten preliv z katolicizmu na protestantizmus bol už vtedy taký obťažný, že protestanti nepoužívali katolickú Bibliu a naopak. Jozef Roháček teda držal vo svojej ruke možno švabachom písanú kraľickú Bibliu. A on si sám uvedomil, že to je pre obyčajných ľudí, jednoduchých roľníkov, veľmi ťažké čítanie. Jeho šťastím bolo to, že sestry Rojové v ňom objavili ten talent. To nadanie, že on je taký študijný typ, tak jemu vlastne sprostredkovali, aj mu našli kontakty do inej misijnej školy v Bavorsku, v Nemecku, v Neukirchene. A on ako 21-ročný chlapec, slobodný, odchádza do Neukirchenu a začína vlastne študovať teológiu. Nemal nejaké veľkú prípravu, nemal ani maturitu. Ale vedel dobre nemecky a prijali v tom čase, tie misijné školy boli tak zriadené, že nevyžadovala sa tá akademická predpríprava.
Bol tam 5 rokov a už tam on sa začal veľmi dôsledne pripravovať na preklad Biblie. Pokiaľ ja viem, na preklad Biblie a v prípade pána profesora Roháčka z pôvodných jazykov, tam je potrebné, aby mal znalosť gréčtiny a hebrejčiny. Ako tieto veci on zvládol? On práve v Neukirchene začal veľmi intenzívne študovať starú hebrejčtinu a gréčtinu a aramejštinu, pretože to bol jazyk pána Ježiša. Pán Ježiš sa rozprával aramejsky, to bol istý taký dialekt veľmi podobný gréčtine. Teda tieto tri jazyky, ktorých sa nachádzali pôvodné rukopisy písma, Roháček už začal ovládať. Potom po 5 rokoch sa vrátil domov. Sa oženil. Sestry Rojového najprv vyslali do Tisovca, pretože tá jeho nevesta bola Tisovčanka. No ale potom sa ohlásili tí dolnozemskí Slováci a jeho vyslali na dolnú zem do Kisača. To je terajšie Srbsko, Vojvodina, kde Slováci väčšinou teda evanjelického pôvodu žili. Hovoríme o tom, že prakticky Jozef Roháček fungoval ako misionár a bol vyslaný na určité miesta. Zachovali sa nám nejaké informácie o ceste Rojových, ako oni videli Jozefa Roháčka, ako oni o ňom premýšľali? Tak sestry Rojové vysielali tohto pána Roháčka. Oni boli tými hlavnými predstaviteľmi prebudeneckého hnutia, do ktorého Jozef Roháček patril. Takže zachovala sa aj určitá korešpondencia medzi Jozefom Roháčkom a Kristínou Rojovou. Najmä vzácne sú listy, ktoré Kristína Rojová písala Roháčkovi do Nereďházy, kde Jozef Roháček pôsobil medzi Maďarmi a kde tá situácia bola veľmi zložitá. Čo je zaujímavé na tomto, že Jozef Roháček odišiel na dolnú zem a pritom on nemal určený plat. Vtedy to bolo tak. Jeho vyslali akože, že pán Boh sa postará o ňa. Našťastie to bolo tak, že jeho manželka, Ruženka Vranná, študovala predtým 5 rokov v Amerike. Ona bola veľmi nadaná a ona bola veľmi úspešná v Spojených štátoch. Na súdnom dvore vlastne robila takú prekladateľku, pretože vtedy emigrácia veľmi bola silná, ľudia z Európy sa sťahovali do Ameriky a ona vlastne pri tých súdnych pojednaniach, tým, že ovládala tie slovanské jazyky, bola veľmi užitočná. Ona si tam usporila peniaze a tie peniaze všetky donesla domov. A kým oni žili v Kisači a potom po 5 rokoch, keď v 1911 sa presťahoval do Nereďházy, oni vlastne žili z týchto úspor. On z týchto úspor si nakupoval knihy, pretože veľmi intenzívne prekladal nový zákon. Potreboval písací stroj, papier a prostriedky k tomuto. Tak on všetky tieto výlohy z vlastných prostriedkov financoval. Štúdium a život Jozefa Roháčka vyzerá tak cieľavedome. Ako keby všetko smerovalo k tomu, že on bude prekladať Božie slovo. Bola to jeho túžba, jeho zámer alebo Božie vedenie? Ja myslím, že jeho pán Boh vyvolil k tomu. Pretože keď si predstavíte, čo to je preložiť Bibliu, celú knihu jeden človek, to je obrovská práca. On sám sa do toho pustil. Málo kto v dejinách bol taký. Luther bol taký. A John Wycliffe vo Veľkej Británii bol taký, že dokázal sám preložiť Bibliu. V strednej Európe nájdete okrem Luthera Roháčka takého, ktorý... Ja myslím, že on prežil toto poslanie od pána Boha. A tá motivácia, ja som to veľmi často spomínal, že jeho motivácia boli práve Slováci na dolnej zemi, ktorí už strácali svoju identitu. Už nevedeli dobre slovensky. A držali v rukách takisto švabakom písanú kraľickú Bibliu. Týmto ľuďom treba dať v zrozumiteľnej reči Božie slovo. A to bol taký hlavný motor, ktorý hnal Jozefa Roháčka k tej sizifovskej, strašne veľkej, nahromadenej práci, ktorú on vykonal. Kedy teda prvýkrát uzrelo svetlo sveta, prvý preklad Biblie? V roku 1910, keď Jozef Roháček preložil a dal do tlače prvé evanjelium svätého Marka. To je to najkratšie evanjelium.
Požiadal tedy britskú biblickú spoločnosť o prostriedky, našiel tlačiareň v Budapešti, ktorá bola ochotná to vytlačiť. Biblická spoločnosť zo začiatku tak nie veľmi ochotne tie prostriedky poskytla a požadovala všelijaké posudky a mnohí teda najmä zo strany evanjelickej cirkvi boli aj také odmietavé listy, ktoré hovorili, že to není dobrý preklad a že na čo treba, že však Slováci môžu čítať tej bibličtine Bibliu. Tak ale britská biblická spoločnosť predsa sa len rozhodla, že na ako pokusne vytlačí 1000 kusov Evanjelia svätého Marka. Vytlačili ho a do 2 mesiacov 1000 kusov bolo rozpredaných. To bol taký malý zošit, takou farebnou obálkou. Možno, že mnohí to ešte majú doma niekde na povale. Tie prvé výtlačky sa to rozchytalo a prišlo ďalšie vydanie. A potom o rok neskoršie vyšlo ďalšie evanjelium Matúša Marka a v roku 1912, keď vyšlo kompletne všetky 4 evanjelia. Cesta od prvých evanjelií k celej Biblii však ešte bola dlhá. Vstúpila do toho prvá svetová vojna. Ako ona ovplyvnila tieto ciele a túžbu Jozefa Roháčka pri preklade Biblie? Zky sa časa dostal do Nireťházy, pretože v Nireťházy začalo veľké prebudenie. Tam boli Slováci, väčšinou evanjelici z Novohradu. A tam už z Novohradu aj pod pôsobením sestier Rojových prichádzali najmä na žatvu, na žatevnú prácu vykonávať tým roľníkom, pretože tam bola úrodná pôda, tí Slováci tam celkové sa im darilo ako poľnohospodárom. No ale nemali dostatok pracovných síl, tak z Horného Uhorska prichádzali veriaci ľudia vykonávať tieto žatevné práce. A vlastne prinášali evanjelium do slovenských hovoriacich rodín, ktorí žili na tých salašoch, to je veľmi také etnograficky veľmi zaujímavé prostredie, také odľahlé salaše, kde títo roľníci žili a schádzali sa po večeroch k Božiemu slovu. Jeden maďarský historik napísal, že to prebudenie v Nireťházy medzi Slovákmi tej Sabolskej župe bolo najväčšie prebudenie v strednej Európe v tom čase. Tam proste tisícky ľudí zrazu sa schádzali po večeroch a Roháček sa o tom dozvedel v Kysači a prišiel a keď videl toto hnutie, už mal vyhliadnutú cestu, že pôjde do Ameriky získavať nejaké finančné prostriedky na ďalšie vydávanie Biblii, zrušil tú cestu a z Kysača sa presťahoval do Nireťházy v roku 1911. Je nejaký súvis medzi tým, že boli vydané aspoň prvé dve evanjelia a týmto prebudením v Nireťházy? Áno, definitívne, pretože ja som totiž sa narodil v Nireťházy. Ja si pamätám na môjho starého otca, ako on chodieval na pole a vo svojej taške, kde mal slaninu a vodu zabalenú ako desiatu, mal aj buď nejaký zošit alebo knižku od Kristiny Rojovej, alebo niektoré z týchto zošitov. A v prestávkach títo ženci, robotníci na poli už Božie slovo čítali, alebo tie príbehy Kristýny Rojovej. To sa veľmi šírilo. Takže to bola misia toho vnútromisijného spolku Modrého kríža na Dolnej zemi medzi Slovákmi žijúcimi na Dolnej zemi. To prebudenie môžeme datovať do ktorého roku? To začalo okolo roku 1910 a trvalo to až do roku 1922 po prvej svetovej vojne, keď rozpadla sa monarchia, vznikla prvá Československá republika. V tomto období to bolo veľmi silné, naozaj. Ako prežil Jozef Roháček a aj sestry Rojové vlastne prvú svetovú vojnu? To bol ťažký čas. Tak Jozef Roháček počas prvej svetovej vojny pôsobil ako duchovný vo vojenských lazaretoch. Bolo to v Miškovci, v Košiciach, potom v Stanislavove a napokon v Halíči. Samozrejme, boli to veľmi ťažké časy, ale prvá svetová vojna bola len ako bránou k ďalším ešte väčším skúškam, ktoré na Jozefa Roháčka a jeho
nasledovateľov v Nierenháze čakali. Totiž po prvej svetovej vojne vznikla samostatná Maďarská republika a keď sa Jozef Roháček vrátil do Nierenházy, tá bola ešte pod mocou rumunských vojakov. No ale bolo jasné, že títo Rumuni čoskoro odídu a keďže panovala veľká nenávisť zo strany maďarského národa ku Slovákom, Jozef Roháček už tušil, že na nich čaká niečo zlé, ke skúšky, v ktorých budú musieť obstáť. Tu treba spomenúť, že už v tom čase, keď sa Jozef Roháček prvýkrát dostal do Nierenházy, na tomto mieste prebiehala veľmi silná maďarizácia. Slovákov, ktorých tu stretol, u nich zistil vlastne, že ich slovenská identita je na zániku a oni už sami seba nenazývali Slovákmi. V učebniciach, z ktorých sa učili, bolo napísané, že Slováci to je len niečo také druhotriedne, to sú len nejakí sklári a drotári a opilci. A teda keď Jozef Roháček ako hrdý Slovák prišiel prvýkrát do Nierenházy, tu naši obyvatelia nevedeli pochopiť, že prečo sa on nazýva Slovákom, že prečo vlastne sám seba haní takýmto spôsobom. Jozef Roháček vtedy povedal, že tak ako nemôže zaprieť Boha a svoje kresťanstvo, nemôže zaprieť ani svoju národnú identitu a v tomto duchu vyučoval aj v Nierenházy. Po prvej svetovej vojne k moci prišli Maďari. A Jozef Roháček na základe falošného udania musel ísť na 3 roky do väzenia. Našťastie sa podarilo vybaviť podmienečné prepustenie po 13 mesiacoch. Aké tam bolo obvinenie, za čo oficiálne bol odsúdený? Jedno z tých obvinení spočívalo napríklad v tom, že Jozef Roháček nemohol vykonávať službu kazateľa, keďže nebolo uznané jeho teologické štúdium v Neukirchene. Ale ten hlavný dôvod, ktorý bol aj demonstrovaný zo strany Maďarov, bol panslavizmus. Ešte v tom zmysle, lebo ešte sa vrátim k tomu, čo brat Pavel povedal, že boli Rumuni. Vznikla Maďarská republika, rád vlastne komunisti sa dostali k moci a Rumuni boli tí, ktorí vlastne boli povolaní a vytláčali tú komunistickú Béla Kunu z toho prostredia von. Rumuni celku boli takí akoby otvorenejší aj k národnostiam a oni v tom čase nariadili sčítanie ľudu. A teraz tí Slováci sa pýtali Jozefa Roháčka, že za čo sa oni majú hlásiť. A Jozef Roháček povedal, tak keď ste Slováci, tak sa prihlási, že ste Slovákmi. A to bolo to jedno z tých obvinení, že on nabádal ľudí, aby zapreli svoju maďarskú identitu a sa hlásili za cudzú národnosť. To druhé bolo to, že údajne, že zakazoval mládeži spievať maďarskú hymnu. To je ako, treba povedať toľko, že Roháček bol veľmi poctivý kresťan. V tom čase, keď prišla tá prvá vláda, Tisza Istvána, to bol taký veľký maďarský premiér, ktorý proste maďarizoval, a jeho ministrom školstva bol gróf Apponyi. To sú tie známe zákony, Apponyiho zákony, ktoré zakazovali, proste bola určená štátny jazyk a vyučovanie len v maďarčine. A my vieme, ako to bolo tuto na Hornom Uhorsku, že tuto zatvárajú slovenské školy. Tam dole, teda ako v tej maďarskej zemi, Maďarsku, Apponyiho zákony platili 100%. Tam nebola výnimka. A preto aj v cirkvách zakázali dvojjazyčné bohoslúžby. No teraz sa stalo to, že Roháček kázal Božie slovo slovensky. No ale potom zistil, že sú tam Maďari, tak začal maďarsky. On keď videl, keď poznal, že len jediný človek je v tom zhromaždení, ktorý nevie slovensky, tak kázal maďarsky. No ale potom kázal maďarsky a potom bola modlitebná chvíľa a on vyzval ľudí, aby sa začali modliť a na jeho maďarské kázanie ľudia odpovedali slovenskými modlitbami. A hovorí, no na čo ja to budem kázať maďarsky, keď títo ľudia hovoria všetci po slovensky. Viete, on chcel dodržiavať Apponyiho zákony, pretože on bol kresťan a povedal, zákony treba dodržiavať. No ale tá situácia sama vytvorila to prostredie, že medzi Slovákmi predsa
by mal hovoriť slovensky. No to bolo to obvinenie z panslavizmu, že on šíri teda nemaďarského ducha. A tak sa dostal do väznenia. Uväznili ho. A to, čo Pavel spomínal, že teda mu neuznali ten diplom z Neukirchenu, to bolo to obvinenie zo strany cirkvi zase, že on nemá právo vysluhovať sviatosti. Lebo on aj krstil, aj sobášil a jeho obvinili, že on je falošný farár. Že on nemá licenciu k tomu, aby udeloval sviatosti. Takže tam boli ako tie obvinenia zo strany štátu, aj obvinenie zo strany cirkvi. Ako potom došlo k tomu, že Jozef Roháček prišiel na Slovensko? To sa stalo tak, že vznikla prvá republika a Československá, tá prvá Masarykovská republika, už bol Československý konzulát v Budapešti. A Jozef Roháček sa poznal s tým konzulom, ktorý teda mu vymohol takú priepustku, taký opušťák z väznice na niekoľko dní. On sa dostal von z väzenia, chcel sa vrátiť do Nyíregyházy, ale maďarskí četníci ho na okraji mesta zastavili a nepustili ho do mesta. Tak odišiel do Budapešti a tam tento konzul vlastne ilegálne kúpil jeden lodný lístok na loď a loďou z Budapešti do Bratislavy vlastne ilegálne sa dostal domov. To znamená, že on sa stal persona non grata v Uhorsku. On sa už nikdy nemohol vrátiť, pretože on vlastne bol len dočasne prepustený, potom bol ďalší súd už v jeho neprítomnosti, keď ho odsúdili na 13 rokov. Viete, on keby sa bol vrátil do Maďarska, tak jeho by boli zatkli, on sa z väzenia ani nedostane. Takže to je tá jeho história, taká veľmi obťažný čas, ktorý on prežil teda vo veľmi ťažkej väznici. On bol ale úžasný aj v tej väznici, pretože on napísal tam jednu takú úžasnú knižku, to sa volá Vrany. Pavel, povedz niečo o tej knižke. Jozef Roháček naozaj svoje spomienky písal na základe denníkových záznamov. A tento materiál, myslím, že doposiaľ nie je vydaný. Pán Juraj Potúček, ktorý potom neskôr spravil aj konkordanciu Roháčkovej Biblie, tie záznamy všetky spísal a oni existujú u niektorých ľudí. Dajú sa zohnať aj prostredníctvom internetu na tej správnej adrese. Ale je to taká výzva, aby aj tieto veci boli znova vydané. Ovplynili tieto ťažké roky tú túžbu profesora Roháčka dokončiť dielo prekladu Biblie? Tak áno, to nebolo dokončené, on sa vrátil, on vlastne znovu sa vrhol a stále prekladal a opravoval a korigoval ten svoj preklad a zháňal finančné prostriedky na vydávanie týchto písomností. Po návrate do Československa on teda čelil úžasnej výzve, pretože on najprv musel urobiť maturity, musel dokončiť stredoškolské vzdelanie, pretože chcel študovať na univerzitu. Tým, že mu neuznali tie školy v Neukirchene, on chcel byť kňazom. V Banskej Bystrici zmaturoval, potom sa zapísal na filozofickú fakultu, na teologickej fakulte, dokončil teologické vzdelanie, urobil farárske skúšky a na filozofickej fakulte vlastne získal aprobáciu profesora, stredoškolského profesora. Potom on teda vstúpil do služieb cirkvi, evanjelickej cirkvi, stal sa kaplánom cirkevného zboru v Modre. A Modre prežil veľmi plodných 10 rokov. Kde teda pracoval s mládežou, s konfirmantami ako mladý pomocný farár a súčasne vyučoval na strednej škole, čím vlastne si získaval aj finančné prostriedky a prekladal, upravoval písmo. Ten nový zákon vyšiel v roku 1924, už aj so žalmami a v 36. roku potom celá Biblia prvýkrát uzrela svetlo svetom. A chcem povedať toto, že vždycky bola disputa, že či naozaj on bol prvý prekladateľ. Pretože my hovoríme, naozaj sme zistili, že Jozef Roháček je naozaj prvý prekladateľ, ktorý preložil Bibliu z pôvodných jazykov do štúrovskej spisovnej slovenčiny. Existuje jedna veľmi pekná publikácia, ktorá vyšla zo Slovenskej biblickej spoločnosti o histórii Biblii. A tam je jeden taký graf veľmi užitočný, ktorý ukazuje, že naozaj Jozef Roháček
predevanjelickým prekladom. Viete, z pôvodných jazykov, to je dôležité. Existovali preklady, ale ktoré boli preložené nie z pôvodných jazykov, ale z tej vulgáty, čo bol preklad starej a novej zmluvy z hebrejčiny a z gréčiny do latinčiny. Všetky katolické preklady vlastne nie sú z pôvodných jazykov, ale z tejto vulgáty, z latinčtiny. A vzácne na tomto preklade Jozefa Rováčka je práve to, že je z pôvodných rukopisov. Hovorili sme o tom, že Jozef Roháček bol človekom, ktorý vyrastal v skromných podmienkach počas vojny, keď bol v Maďarsku väznený, určite mnoho vecí stratil. Potom prišiel do Československej republiky, kde pokračoval vo svojej práci a aj v štúdiách. Ako však mohol začať takúto prácu, musel získať niekde originály v pôvodných jazykoch Božieho slova. Musel získať grécke, hebrejské originály. Ako sa mu to v tej dobe vôbec mohlo podariť? Najmä teda starohebrejské texty. On sa ku komentárom starohebrejských textov dostal pomocou židovských rabínov. On počas slovenského štátu vytvoril veľmi úzke priateľstvá so Židmi. A práve vtedy, keď nastalo to vysídlovanie Židov počas prvej Slovenskej republiky, tak títo židovskí intelektuáli dávali Jozefovi Roháčkovi vlastne do úschovy ich knihy a veľmi vzácne slovníky. On ako to všetko akože uschoval, lenže tí ľudia sa nevrátili. To zostalo zrejme jeho majetkom, ale on to takože používal. On teda pomocou židovských intelektuálov na Slovensku dostal k veľmi význačnej literatúre. A potom mal priateľov. Viete, on, keď bol v Neukircheňu, nadviazal úžasné kontakty s rôznymi teologickými školami a on v tej dobe to bolo tak, keď on si ohlásil, že on potrebuje k prekladu nejakú literatúru alebo nejakú pomôcku, tak jemu ochotne pomáhali. A potom tu bola, viete, tá, čo preložili Češi, tá Kralická Biblia. A on veľmi dobre vedel nemecky. Tak som zabudol pripomenúť tým, že on sledoval aj Luterov preklad, kralický preklad. On mal aj slovníky, teda aj z týchto jazykov, teda hebrejština, dajme tomu francúzština, hebrejština, nemčina, lebo vtedy slovníky ani že hebrejština, slovenčina ani neexistovala. On vlastne cez ďalší svetový jazyk musel prechádzať do slovenčiny. A preto sa zrejme stalo aj to, že on keď mal slovenské novotvary, tak on ten hebrejský alebo grécky pojem nenašiel v slovenskom slovníku. On to možno prekladal cez francúzštinu, angličtinu a nemčinu a našiel slovenské slovo. Veľmi írečité. Za ktorého potom samozrejme aj jazykovedci aj ostro kritizovali. Ak tomu dobre rozumiem, tak celý proces prekladu Biblie ako celého textu Jozefom Roháčkom bol dlhodobý proces. Hovorili ste, že veľa na tom pracoval, neustále doplňal, vylepšoval. Vieme povedať, kedy ten preklad z jeho strany bol vlastne uzavretý, kedy sa dospelo k tej verzii, ktorá je aj v dnešnej dobe medzi ľuďmi známa a používaná? No viete, to bolo tak, že keď jeho manželka zomrela, tak veľkou pomocou bola jeho dcéra Viera, doktorka Roháčková, detská lekárka, veľmi známa lekárka bratislavská. Ona takisto bola veľmi teda vzdelaná jazykovo. Ona bola vlastne takou korešpondentkou profesorovi Roháčkovi. A oni, a keď vyšlo nejaké vydanie, pripravili ďalšie vydanie, vždycky opravovali, korektúry robili. Potom sa napríklad menila gramatika na Slovensku. Ja sám sa pamätám, ako sme zrazu museli písať inú gramatiku. Si všimnete, Jozef Roháček trval na tej starej gramatike. Napríklad robili, píše s tvrdým i na konci. To znamená, že on si toto nenechal do toho hovoriť. On bol v tomto veľmi taký svojrázny. A preto tá kritika existuje.
Ale napriek tomu tá Biblia mala veľmi taký požehnaný osud na Slovensku. Mne sa podarilo spočítať približne, nedá sa to presne, ale pomocou ľudí, ktorí teda pripravovali dotlače a korektúry, mne sa podarilo získať číslo 40 000 kusov slovenskej Biblie v rohačkovskom preklade. To je veľmi veľké číslo. A s tými inými, keby sme to spočítali, nové zákony a tie zošity, tak ten počet by určite ešte viac narastal. Napriek tomu, že teda vidíte, stará gramatika, trošku archaická slovenčina, táto Biblia urobila úžasnú prácu medzi veriacimi ľuďmi. A najmä teda prebudenecké cirkvi na Slovensku vlastne vyrastali na tejto Biblii. A dodnes ju používajú. Doba sa však zmenila, 100 rokov je dosť na to, aby prešlo niekoľko generácií, prešli vojny, revolúcie, zmenil sa jazyk, zmenil sa spôsob života. V súčasnosti máme k dispozícii viacero prekladov Biblie, viacero prekladov Nového zákona. Aj v tejto oblasti už začíname pomaličky hovoriť o konkurencii. Ako obstojí Rohačkov preklad Biblie v tejto konkurencii súčasnej produkcie prekladov Božieho slova? Zaujímavý jeden jav, to taký, že študenti teológie a takí teda akademicky zameraní teológovia, ktorí napríklad nevedia hebrejsky, dokonale nevedia dokonale grécky, nemajú teda šancu nahliadnúť do originálov, tak keď chcú vedieť čo najpresnejší preklad, tak zoberú Rohačkovú Bibliu. Dokonca katolícki teológovia sa dívajú. To som ja osobne zisťoval, že to tomu naozaj tak je. Pretože sám Jozef Roháček povedal, keď ho kritizovali, že teda on prekladá doslovne, on povedal, taký výrok je známy, že on sa snaží slovo Božie poskytnúť v takej forme, aby ľudia mali ten pocit, že na 95% čítajú originál. Originálny rukopis. A myslím, že to sa mu podarilo. Samozrejme, že potom on dodržiaval aj ten slovosled, napríklad prekladovia. Tí, ktorí sa zaoberajú teóriou prekladu, vedia, že to sa nedá vždycky tak prekladať, pretože potom vznikne aj nezrozumiteľná veta v slovenčine. Keď sa dívate do Roháčkovej Biblie, tak vidíte niektoré slová kurzivou sú vytlačené. Tým vlastne Roháček naznačil, že tam je istá neistota. Že tam možno existuje aj iné niečo. Možno, že sa to dá aj v množnom čísle povedať. Alebo v jednotnom čísle, čo potom mení úplne zmysel, kontext tej vety. To znamená, ale Roháček je veľmi spoľahlivý. Naozaj má ten punc originality pôvodných jazykov. Viete, a takéto preklady existujú aj v iných jazykoch. A to, že na Slovensku máme taký preklad, to my musíme pokladať za dedičstvo úžasnej hodnoty. To je niečo veľkolepé, že na Slovensku máme veľmi spoľahlivý preklad Biblie, neinterpretovaný. Keď sa dívate, dajme tomu, do moderných prekladov, isté, že to je pekná slovenčina, veľmi pekne sa to číta, je to zrozumiteľné, ale určite to nie je to, čo bolo v originále. Hlavné centrum oslav storočnice prvého vydania prekladu Nového zákona z pera Jozefa Roháčka sa dialo práve v Starej Turej. Prečo ste vybrali toto miesto? Toto miesto sme vybrali jednoducho preto, pretože Roháček tam patrí, Roháček sa tam narodil pri Starej Ture, ako bolo spomínané, nad Starou Turou v obci Topolecká, časť Jazviny. A Stará Tura je hrdá na tohto človeka. A keď nás Štefan Markuš oslovil, či by sme vstúpili do tohoto projektu a tak povediať ho zastrešili, tak sme to radi prijali, pretože to aj súviselo s našou činnosťou, našou občianskou združenia, a vstúpili sme teda do tohto projektu. Museli sme jednať samozrejme aj so samosprávou, pretože takéto dielo, ktoré má dominovať na Starej Turej, nemôžeme robiť bez ich súhlasu. Kto všetko sa zúčastnil alebo pripravoval oslavy storočnice Slovenskej Biblie? Tá pôvodná myšlienka vznikla v roku 2010,
keď vláda Slovenskej republiky aj cirkevné inštitúcie ako Biskupská konferencia Slovenska, teda katolíci, rímskokatolíci, aj Ekumenická rada cirkvi, kde sú protestantské cirkvi združené, vyhlásili rok kresťanskej kultúry. A zbierali sa projekty, podnety, čo by akoby cirkvi mohli prispieť do toho roka, akým programom. Tak rôzne cirkvi navrhovali rôzne veci, koncerty, vydávanie kníh, množstvo všelijakých kultúrnych podujatí. A nás napadlo 100 rokov Slovenskej Biblie. Práve tá spásna myšlienka, predsa čo iné k roku kresťanskej kultúry na Slovensku pripomenúť, ak nie 100 rokov existencie Slovenskej Biblie. Tak vznikol tento projekt. A Roháček tým, že teda bol rodák zo Starej Turej, tak automaticky mysleli, že predsa tam by on mal mať nejaký pamätník. Dokonca ešte pred nami samotní občania, teda nie z kruhov veriacich ľudí na Starej Turej, prišli známe tom, že tu žil jeden veľmi významný človek, prekladateľ, aspoň pamätnú tabulu by mal tam mať. To sa nepodarilo uskutočniť, tak my sme prišli s týmto námetom. Bolo to zaradené do programu toho roka a Rada Cirkvi Bratskej bola poverená koordináciou tohto projektu. Ja som sa stal takým koordinátorom celej tej akcie. Vytvorili jeden taký realizačný tím, oslovili sme ľudí, oslovili sme občianske združenie Sluha na Starej Turej a našli sme umelcov, výtvarníkov, ktorí mali pri tom srdce rodinu Šickovcov, teda manželov, ktorí od počiatku tohto námetu boli nadšení. A naozaj vytvorili jednu peknú polfiguru, odliatú do bronzu. Samozrejme, takýto projekt sa nedá urobiť akože len tak, zadarmo. To stojí aj peniaze, finančné prostriedky. A my sme sa podujali teda tie finančné prostriedky zohnať. Našim pôvodným záverom bolo, keď ja som hovoril, že predsa na Slovensku bolo vydaných 40 000 roháčkovských biblií. Tie Biblie tu sú niekde roztrúsené po celom Slovensku. Keby každý dal 1 euro, tak pokryjeme všetky výdavky veľmi pohodlne. A niektoré majú aj viacej tých výtlačkov doma. Viacerý, áno, áno, presne tak. No lenže problém bol v tom, ako 40 000 ľudí nájsť. Tak oslovovali všetky malé cirkvi, veľké cirkvi, všade, kde sme tušili, že ľudia používajú. Niekde sa to stretlo ústretovo, s porozumením, niekde nás odignorovali, musím takisto povedať, no ale v podstate sa nám to podarilo. A myslím si, že tá oslava na Starej Turej to ukázala, že to stálo za to. 2 roky tvrdej práce, taký fundraising medzi veriacimi ľuďmi, čo ako je zaujímavý jav, ktorý možno málo kedy sa deje v našich cirkvách, že by niekto na nejaký väčší projekt zháňal prostriedky. By sami možno v rádiu viete, ako to je zohnať od samotných kresťanov finančné prostriedky na podporu dobrej veci. No tak, ale sme vďační Pánu Bohu za všetkých, ktorí treba zdali aj len euro. A potom sme oslovili Slovákov žijúcich za hranicami. Predsa v Amerike, v Kanade, v Nemecku, vo Švajčiarsku žijú Slováci, ktorí odtiaľ odišli, sú veriaci a zo sebou určite si zobrali Roháčkovú Bibliu a nie kralickú. Takže sme rozposlali aj do zahraničia, oslovili sme, aj odtiaľ prišla ozva a boli sme úspešní, takže my vďačíme Pánu Bohu aj za nich, za to, že na nás nezabudli a vlastne nám pripomenuli, že oni na Starú Túru a na to dielo, ktoré vznikalo v minulom storočí na Starej Túri v tom podjavorinskom kraji, že na to nezabudli.